Všetci vieme dnes, ako môžeme označiť napríklad tokajské víno, v ktorom regióne sa môže vyrábať, takisto ako vieme, v ktorom regióne sa môže vyrábať brinza. Som veľmi rada, že už dnes budeme môcť diskutovať a že budeme zajtra, dúfam, všetci schvalovať tento návrh a budeme vedieť takto geograficky označiť aj výrobky, ktoré sú priemyselného charakteru alebo sú remeselnej výroby. Chránime tak prácu ľudí, vytvárame tak nové pracovné miesta, podporujeme duševné vlastníctvo týchto ľudí a som veľmi rada, že dúfam, že oni dlho budeme vedieť všetci, kde sa na Slovensku alebo kde sa na svete môže vyrábať napríklad Keramika, či karlovársky porcelán, alebo naše slovenské krásne výšivky alebo čipky, ktoré budú týmto spôsobom chránené. Podporujeme tak naozaj ručné, tradičné, regionálne, uh, remeselné výrobky, ktoré títo ľudia robia po staročia a takéto chránenie ich pôvodu a označenie zemepisného pôvodu týchto výrobkov môže pomôcť proti ich falšovaniu, proti falzifikátom a naozaj ľudia, ktorí budú tieto výrobky kupovať, budú vedieť, že naozaj pochádzajú z toho regiónu, ako sú určené.